Napadlo ma, že vám poviem opäť o Veronikyných sedeniach, pretože robí online sedenia, dobre, jasnovidecké a liečiteľské a mediumship. No a práve sa nám stalo, že mala klientku, ktorá ju zrušila, takže preto mám teraz čas. Tak ma napadlo, že ja vám porozprávam, ako to funguje, lebo stále dostávam veľa správ, že neviete si predstaviť, ako to funguje. Tak ja vám poviem rozdiel, že aká je napríklad, keď je to sedenie online, ako sa to odohráva, alebo keď je to osobné sedenie. Častokrát samozrejme tým, že veľa cestujeme, to robí online. Čo je krásne na tých sedeniach je to, že je to v podstate úplne jedno, okrem toho, dobre, obrovský rozdiel je ten, že sa vás nedotýka, že ste není akože pri nej osobne, ale nemá to zase nejaký vplyv na to, že aký bude výsledok toho sedenia. Takže tie jasnovidecké a liečiteľské sedenia, ktoré robí, trvajú zhruba hodinu, len aby ste mali predstavu. A keď nerozumiete po slovensky, tak ja vám to prekladám. Je tam ale veľa takých zaujímavých vecí, že ktoré sa dejú pred týmto sedením. A toto je presne to, čo vám chcem, o čom vám teraz chcem povedať. Za chvíľočku sa k tomu dostaneme. Ja neviem, či tu mám niekoho z vás, že ktorí už ste absolvovali niečo takéto, alebo ak áno, ak náhodou ste mali takéto liečivé sedenie s Veronikou, tak kľudne tu napíšte do komentu. Samozrejme, takisto budem čakať na vaše otázky. Môžete sa ma ohľadom tohto čokoľvek opýtať, čo by vás zaujímalo, ale je to akože vždy zaujímavá téma, lebo či keď robím YouTube videá, alebo či keď vám to robím tu na Facebooku, tak stále tým, že mi pribúdajú stále noví fanúšikovia, tak stále sa ma na to pýtate. Takže opäť dnes toto videjko, ktoré robím, tak ja vám porozprávam, že ako fungujú takéto liečiteľské a jasnovidecké sedenia, ktoré robí Veronika, aké je to pre mňa, pretože skoro pri každom som ja, niekedy prikladám, alebo je proste, že asistujem. Dobre, určite poznáte všetci Veroniku, alebo že čo robí, tak Veronika je takisto okrem toho, že je psychická liečiteľka a médium, takisto je autorka niekoľkých kníh, napríklad ako Wow, som jasnovidka, ktorej sa dostaneme, pretože táto kniha bola minulý rok bestsellerom na Slovensku a v tejto knihe presne opisuje napríklad o tých jej liečiteľských a jasnovidických sedeniach a veľmi vtipným spôsobom. Ja vám potom prečítam nejaké úryvky z toho, že ak náhodou ste to ešte nečítali. Čo je to médium? Možno, že veľa z vás sa pýta, čo je to médium. Takže tým, že ona je médium, tak ona je tá spojka medzi tým spirituálnym a fyzickým svetom. Spirituálny svet, fyzický svet, Veronika je tá spojka medzi. Tým, že má takýto úžasný dar od Boha, tak ona dokáže prekladať tie správy od tej vyššej moci. A teraz, na koho sa napája? Lebo veľa ľudí, ja viem, čo písali, tak hovorili, že sa to možno že nejako bije, že s náboženstvom, alebo veľa ľudí píše, že to je od diabla a tak ďalej, tak môžem vám povedať, že vôbec nie. Je to práve naopak. Veronika pracuje len s čistou Božou energiou, napája sa na anielov, na spirituálnych majstrov, napája sa, ona to volá, že council, to je proste, to sú nejaké takí vyššie uvedomelí duchovní vodcovia. Takže ona pracuje len s touto čistou energiou. Takisto tým, že je médium, tak sa napája na zosnulých, ale to není také, že ona si vyberie, na koho sa napojí. Ono to je vždy také, že ona otvorí to sedenie, otvorí sa akože tak, že áno, že prijímam správy, komunikujte, hovorte cezo mňa, tak to funguje, aby to mohla potom ona odkomunikovať klientom, tak ona len predáva tie správy od tej vyššej moci. No a stane sa častokrát, že práve na takéto sedenie príde niekto, kto zomrel. Či je to proste, že s niekým, s kým ste mali konekciu, alebo to môže byť hocikto, môže to byť rodič, môže to byť starý rodič, môže to byť možno, že váš, nejaký váš bývalý kamarát, alebo priateľ, priateľka a tak ďalej, že proste, že kto príde na takéto sedenie a chce vám pomôcť, alebo odovzdať správu, tak toto je niečo, čo Veronika neovplyvní. Ona sa môže samozrejme opýtať, aby, keď máte niekoho konkrétneho, že kto príde, ale ona to nikdy nevie ovplyvniť. Takže ak náhodou ste boli niekedy u média, alebo keď niekto vám slúbuje, že samozrejme, že určite, že vás napojí na niekoho, že kto zomrel, tak to není pravda, pretože médium, aj keď sa spýta, tak napríklad ten daný človek, keď nechce prísť na také sedenie, alebo že proste není potreba, alebo proste je tam milión príčin, áno, nechcem ísť, akože teraz, že každú jednu rozoberať, je tam milión príčin, že prečo nie, iba niektoré vám spomeniem, že aby ste to vedeli pochopiť, tak médium vám nemôže niečo takéto slúbiť, aké slúbi, tak klame, pretože neexistuje, aby dokázal proste vás spojiť proste, že s určitou tou osobou, ktorá zomrela, keď tá osoba
nechce prísť na toto sedenie. Dobre? Ja vám vysvetlím nejaké dôvody, že prečo sa toto môže stať, len aby ste vedeli. Niekedy to môže byť a častokrát sa to stáva, keď niekto zomre, tak je dosť ťažké sa akože okamžite hneď adaptovať, áno? Tak tá osoba, keď napríklad, že niekto zomrel a za týždeň chcete mať sedenie s médium, tak častokrát tá osoba nepríde, pretože je to strašne skoro. A to vám tiež takisto Veronika hovorí, že je najlepšie, keby ste počkali aspoň 6 mesiacov. Ďalej, čo sa sama Veronika dozvedela, pretože ono je to také, že tento dar je taký, že stále niečo nové chodí. Napríklad včera vám opíšem tiež takú situáciu za chvíľočku, že čo sa tu dialo doma, tak to bolo neskutočné, akože, lebo na to ovplyvňuje samozrejme tiež, keďže s ňou žijem, áno. Tak Veronika sa každý deň učí a napríklad minule pred pár mesiacmi jej povedali, že je stav, keď niekto zomre, že je stav, že odpočívajú. A toto bolo normálne také, že mala proste že klientku online a napojila sa samozrejme všetko, ale bolo jej povedané už pred tým sedením, lebo ona vlastne už vie predtým, to vám tiež poviem. Tak ona vlastne už predtým jej povedali, že proste, že aby zrušila to sedenie. No tak Veronika začala, áno, že samozrejme, asi tak spravila samozrejme tú modlitbu, otvorila to sedenie, ona to vždy začína modlitbou, aby vyčistila všetko, ona tak vlastne vychytá počas tej modlitby bloky, to ako keby vás tak oskenovala, že spredu aj zozadu až po nohy. A ona počas toho, ako vás tak akože skenuje, tak ona hneď vychytá, že či máte nejaké bloky a tak ďalej. Jej to bolo vopred povedané, áno, že je proste, že skoro na to. Tak ona, keď mala to sedenie, to online s tou zákazníčkou, tak Veronika povedala, že o tom mrzí, ale že proste, že je príliš skoro, tá osoba akože odpočíva a nemôže ju proste spojiť. Tak po 10 minútach myslím, že to zrušili. Takže len aby ste vedeli, že Veronika, keď to robí, tak to robí len proste, že v tom, ako to poviem, akože v tej najväčšej úprimnosti, že není taká, že keď náhodou, že niekto nepríde, alebo len preto, že to chcete niečo pekné počuť a tak ďalej, že vám to povie, nepovie to. A keby to zrovna bolo niečo také, že veľa ľudí sa povie, že či povie všetko. Dobre? Veronika povie všetko, ale ona povie všetko iba to, čo je povedané. Takže Veronika ako fyzická osoba, ona nevie veľa z týchto vecí, ktoré robí, akože ona nevie o vašom súkromnom živote. Ešte jedna zaujímavá vec, že ona ani nevie, koho má vlastne, lebo ja jej nikde nehovorím. Ja jej väčšinou bukujem objednávky. Takže ak by ste sa chceli dať zabukovať a chceli si spraviť takéto liečivé a jasnovidecké sedenia, mediumship od Veroniky, alebo vyčistenie blokov, teraz robí aj čistenie biznisov, keď chcete, dostanem sa k tomu, keď chcete proste, aby vám požehnala biznis, aby vyčistila energiu, aby sa vám darilo, aby ste proste, že mali lepšiu hojnosť, financie a tak ďalej, tak to tak isto robí. Keď sa chcete dať objednať, tak píšte mne, kľudne mi môžete napísať aj sem správu, keď dopozeráte toto video, tak kľudne mi napíšte a ja vám proste napíšem, že ako to funguje, áno? Alebo ako môžete mať takéto sedenie s Veronikou. Tým, že Veronika je médium, každý jedno médium je aj jasnovidec. Ale naopak, keby bola len jasnovidka, tak nemusí byť médium. Chápeš? Že každý jeden médium je jasnovidec. Ja ti poviem prečo. Pretože ona tým, že komunikuje aj s tými zosnulými a s tou vyššou mocou, tak oni jej predávajú tie informácie. Takže vy, keď máte nejakú otázku, že tak chcete spýtať niečo ohľadom budúcnosti, ohľadom vášho biznisu, ohľadom nejakých kamarátov, ohľadom financií, ohľadom chorôb, ohľadom vzťahov, ohľadom detí, ohľadom čokoľvek, čo sa chcete spýtať do budúcnosti, tak vy sa to spýtate a Veronika sa to spýta. Chápeš, áno? Ona sa to spýta tej vyššej moci a to, čo jej povedia, tak to vám povie. Akože Veronika si nebude vymýšľať niečo, že len preto, že to znie pekné, alebo nepovie niečo, že čo chcete počuť. To nepovie. Ona vždy povie presne to, čo jej je povedané. A čo je najkrajšie ešte na tej vyššej moci, alebo to, ako komunikujú s nami tí anieli, alebo tí spirituálni sprievodcovia, a tá Božia energia, ona vlastne sa napája v prvom rade na Svätého Ducha. Ale to je, a potom je samozrejme viacero tých entít, ktoré jej pomáhajú s tými výkladmi. Tak ona ako prvé sa vždy napojí na Svätého Ducha. A tak, ako je to oni povedia, ale to som vám chcela povedať, že ono je to veľmi krásne, lebo to povedia takým jednoduchým a takým nežným spôsobom. Že tak úplne, že jemne. Že keby to bolo čokoľvek, alebo keby ste aj čokoľvek napríklad spravili, že si myslíte, že je to zlé, alebo ja neviem, že ste niekomu ublížili, alebo proste, že sú takéto situácie, tak oni to vždy povedia a podajú takým pekným, jemným spôsobom, lebo vy viete, že Boh je láska. Je to nekonečná láska, áno? Tak čokoľvek by ste spravili, tak Boh vás nebude za to súdiť. Boh, dobre, volajte to
Boh čisto predstavujete z nejakého toho náboženského hľadiska. Pre mňa je Boh všetko, čo je okolo mňa. Je to vyššia moc, je to vyššia energia. Môžete to volať vesmír, môžete to volať ako chcete. V každom prípade Boh je láska, je to nekonečná láska. A tým, že je to nekonečná láska, tak nikto vás nebude za nič súdiť. Áno? A preto je to krásne, že ja to vidím stále, keď máte sedenia a podávate informácie tým klientom, tak on je to vždy také totálne, že jemné to je. Že aj keby to bolo niečo, že vás potrebujú akože fakt, že kopnúť do rytí, alebo že potrebujú vás akože pokarhať, alebo niečo také, tak vždy je to spravené takým jemným spôsobom. A je to vlastne vždy, že čokoľvek vám odozdávajú tie informácie, tak je to vždy pre vaše vyššie dobro. Keď robí toto sedenie tým, že ona vychytáva tie bloky a čistí energie a tak ďalej, že ona napríklad vie, že ktorú čakru máte zablokovanú. Častokrát sa stáva, že ľudia majú zablokovanú hrdlovú čakru, najčastejšie inak, že neviete proste, že hovoriť, že sami za seba, zastavte sami seba, alebo že dusíte v sebe pocity a tak ďalej, že to zadržujete, tak vtedy tá čakra býva zablokovaná. Preto viete, že komunikácia je najdôležitejšia, ako sa cítite, treba to dať von. Keď niekto prosí vám niečo, ja neviem, že vám ublíži, niečo sa vám nepáči, treba to povedať. A tým, že budete robiť takto veci, že tým, že sa budete mať radi a budete hovoriť sami za seba, tak tým nebudete mať zablokovanú tú čakru. Ale ona vám potom napríklad povie, že dobre, ja vám poviem také, že čo je že najviac ľudia, že čo majú. Tak keď je zablokovaná hrdlová čakra, ja som to tiež mala inak minule vo výklade, tak potom vám ona povie, že dobre, že môžete robiť na to nejaké cvičenia, aby sa vám to otvorilo, dobre? Musíte, nechcem to teraz domotať, ale viem, že sú tam určité ovocie a určité farby, že ktoré by ste si mali obliecť, aby sa to viacej otvorilo, alebo jedlo, akože farba jedla, ktoré máte jesť. Neviem teraz, či hrdlová čakra je zelené alebo modré. Neviem si spomenúť. Baby, when somebody has blocked throat chakra, what color fruits you eat? Is it blue or no? Blue? Áno. Takže hrdlová čakra, keď je zablokované, to modré jedlo. Modré jedlo, rozprávam sa o tých bobulkách, takých modrých, ako sa to volá. Borievky? Neviem, jak sa to povie. Ja to mám inak rada. Tá čakra, keď je zablokovaná, tak modré. Napríklad veľa ľudí, alebo takisto, viacej modré farby si dajte do života, alebo si aj oblečte niečo modré na seba. A častokrát je to sranda, pretože ľudia, ktorí majú zablokovanú tú hrdlovú čakru, tak nemajú radi na sebe modrú farbu. Viete, čo myslím? Že úplne, že opak. A to aj vtedy vidíš, že tá čakra je zablokovaná. Tak vtedy, takže to áno, keď má niekto zablokovanú čakru, tak ona to vychytá, povie vám, preto sa to deje, to nie je také, že vám to povie, ale ona vám aj povie, čo to spôsobuje, alebo čo to spôsobilo. A potom vám povie, ako to treba napraviť, lebo vy si môžete samozrejme dopomôcť k tomu. Vy si môžete k tomu dopomôcť, áno, aby ste si samozrejme odblokovali tú čakru. A toto je ešte inak vec, že samozrejme, že Veronika vám môže povedať, a odozdávať tie správy od vyššej moci a pomôcť vám týmto smerom, pretože ona vám identifikuje situáciu, prečo sa niečo toto stalo, prečo sa takto cítite, čo to spôsobuje, ako sa môžete dopomôcť vo vyliečeniu. Takže ona je tých 50%, ale tých ďalších 50% je vašich. Takže Veronika vám môže čokoľvek povedať, ale vy viete, že keď budete leniví a nebudete na sebe pracovať a nebudete robiť to, proste, že čo by ste mali, napriek tomu, že viete, že vám to pomôže, tak nepomôže vám nikto. Viete, ak sa hovorí, že keď niekto niečo nechce, tak 1000 ľudí vám môže niečo povedať, 1000 ľudí vám môže robiť očistý a neviem, že čo všetko, ale keď si vy sami nechcete dopomôcť k niečomu, tak nezachráni vás nikto, nikto vám proste, že nevie pomôcť. To je vo všetkom živote, áno? Takže takto to funguje. Že Veronika vám vlastne, že vy musíte potom spraviť tú druhú časť tejto práce po takýchto liečivých sedeniach. Tak toľko to k tým čakrám potom. Dobre, tá hrdlová je taká, že najviac a ešte je potom, to sa volá, že sakral čakra, tak to je tuto dole, akože ako keď si dáte 3 prsty pod pupkom zhruba, tak toto je ďalšie väčšinou, že či ľudia majú zablokovanú tú čakru. Beata, čučorietky, slivky, presne tak, modré jedla, to je dobré na otvorenie tej čakry. A hlavne rozprávať, áno? Že keď chcete niečo povedať, že nedržať to v sebe. Alebo keď vám niekto ukrivdí, že nedržte to proste, že v sebe. Treba povedať. Hlavne, keď sa jedná o nejakú že nespravodlivosť. Keď viem, že nejaká nespravodlivosť, tak to je, akože to je úplne najhoršie. A nepovedať to, že niekomu. Dobre, a tá sakrálna čakra. Najväčšie potom ešte také, že by som povedala, že veci, ktoré ľudia majú, tak častokrát sa stáva, ešte vám vlastne môžem povedať aj taký setup, že aký má Veronika.
ako to funguje. Inak akože toto môžeme byť fakt 4 hodiny o tom rozprávať, lebo to je neskutočne veľa vecí. Že proste, že aké to je, ako to všetko na seba nadväzuje. Tak najčastejšia ešte vec, ktorú ľudia majú, tak to je to, že sú nevybalancovaní. Keď nemáte vybalancovanú mysel, telo a ducha, tak častokrát to proste, že spôsobuje taký imbalanc, že sa necítite takú rovnováhu v živote. A to má skoro úplne, že každá jedna osoba, ktorá chodí na toto sedenie. Lebo ja si myslím aj tak, že taký, že dobre, že čo je cieľ, že taký každodenný, no aby ste sa cítili dobre. Ako sa budete cítiť dobre, keď máte harmóniu, áno? Keď ste vybalancovaní. Že aby ste mali všetko proste, že nápojené, aby nebola, že ja neviem, že sa necítite dobre po mentálnej stránke, ale ostatné, že všetko v pohode. Že no to musí byť fakt také, že každý deň by ste mali robiť niečo preto, aby ste mali dobrý mentálny stav, aby ste sa cítili dobre v hlave, áno? Že nie, že nejaké obsesívne myslenie alebo negatívne myšlienky a tak ďalej, to vám nedopomôže na nič. Potom by ste mali každý robiť niečo ohľadom akože vášho fyzického zdravia. Áno, aby ste sa po fyzickej stránke cítili dobre, choďte na prechádzku do prírody, akože nemusíte robiť teraz nejaké extrémne športy, ale môžete ísť úplne že na prechádzku, alebo dobre, choďte si zatancovať, spravte nejaký šport, to vám spraví dobre aj po fyzickej stránke. A potom ešte, čo sa týka, počkaj, telo, mysel a duch, a potom, čo sa týka takého ducha, tak podľa mňa prečítajte si niečo zaujímavé, alebo že dajte si nejakú dobrú pozitívnu informáciu do seba. A toto všetko vlastne, že kebyže každý deň sa snažíte si troška tieto areji, akože zapracovať že na každej jednej areji, tak potom je to jednoduchšie, buď aby ste boli zharmonizovaní. To, že sú ľudia mimo balans, často a skoro každý jeden klient, ktorého má, aj to som aj ja mala a to mám skoro inak, akože fakt, že skoro každé sedenie to mám, tak ona to robí pomocou pierok, že toto vie, samozrejme, že to vie, aj keď vás skenuje tak na začiatku, ale robí to pomocou pierok, takže momentálne používa asi, zhruba viem, že má okolo 20 pierok a tie pierka našla na rôznych častiach sveta a rôznych situáciách. Tak ona keď robí takéto sedenie, ale toto je tesné, akože keď má pol hodinku väčšinou toto robí. Že povedzme, že má klienta o 6, tak o pol 5 si začína už robiť akože takéto, ona tú prípravu má dlhšiu samozrejme. Ale čo sa týka takých tých vecí, že čo potrebuje, alebo že čo, nie, čo potrebuje, ale čo používa na také sedenie, lebo ona nepotrebuje nič, čo používa na to sedenie, že to ešte viac dopomôže ku všetkému, tak to sú pierka. Potom používa, bože, to mám niekedy inak, bože, spravím vám video inak z toho, čo tu má, lebo to je brutálne. Má tu takú, že kurácia paprčka, samozrejme šalviu, má tu santalové drevo, má tu rôzne kryštály, má tu sviečku, má tu potom také z Mexika, taká, neviem, že čo to je, jak leopardia hlava alebo niečo, do toho sa fúka, to keď čistí energiu, má tu rôzne bylinky, má tu rôzne vône, ako Frankenstein a ešte také rôzne, také drevité a tak ďalej a z rôznych kútov sveta, že napríklad tieto veci máme, keď sme boli v Jordánsku z Petri, sme si doniesli, áno. Potom má tu veci, ja neviem, že z Papua Nová Guinea, keď ja som bola, tak má takú jednu vec, ktorú používa. Potom tu má kryštály z rôznych častí sveta a tie pierka to bolo také, že našla, sme išli proste, že autom, keď sme boli na Nuku Hiva, to je taký ostrov v Mikronézii, to asi, či v Polynézii, to neviete, kde je, že je Nuku Hiva. Markézy sa to myslím, že volá, tak to bola ten jeden ostrov. Normálne sme išli na auto a Veronika, že zastav, okamžite povedz, že nech zastavia auto. Tak sme zastavili auto a ona mi hovorí, že choď mi dvihnúť to pierko. A to bolo vtedy tak prvýkrát, keď začala, akože keď jej povedali, že nejaké pierko, že musí zobrať. A toto pierko, čo mala z tej Nuku Hivy, tak to pierko to bolo akože jej tá intuícia, tie jasnovidecké schopnosti, lebo vtedy to jej tak začínalo ešte, keď sme boli na tých Tahiti. Tak to bolo super a potom postupne, napríklad, že boli sme v Prahe a jeden pán dostal skoro infarkt, museli sme volať záchranku a keď proste, že sme stáli, tak Veronika si všimla, že pod ním, no akože vedľa neho bolo také pierko a to znázornovalo chorobu a to pierko bolo dokonca troška také akože narušené. Takže toto pierko vedela, že sa týka choroby. To pierko, čo našla na Tahitoch, to bola dobrá intuícia, akože je také jasnovidecké schopnosti, lebo to má inak veľa ľudí. Akože všetci to máme, len ľudia to nevyužívajú a niektorí ani nevieme, ako sa to využíva. Ďalšie pierko, ktoré má napríklad na rovnováhu, ako som spomínala. Ďalšie pierko, ktoré má, sa týka mentálneho stavu, že proste, že keď má niekto, že fakt, že obsesívne myslenie alebo strašne negatívne myšlienky, že normálne, že úplne, že brutál, tak na to má ďalšie pierko, že to ukáže. A potom má pierko na financie napríklad, má pierko na vzťahy, alebo na bolesť srdca, alebo na chorobu, akokoľvek. A ona vlastne, keď robí to sedenie, tak u nás rozloží tie pierka
vlastne podľa tých pierok ona zistí ešte viac a ešte bližšie, že čo ten daný klient potrebuje alebo čo má. Jakože to je halus normálne, on má asi tak 20 pierok a presne vie podľa toho, že vybrať a vždy sa trafí. Tak to len aby ste vedeli, že používa pierka. No a potom si sem samozrejme rozloží iné veci. Potom má také kamienky na čakru, tak ona si vyberie. Ona vie vlastne, že vopred, o tom a teraz poviem, ona vie vopred, čo má napríklad ten klient. Že ona ne, akože je to pomôže, samozrejme, keď už má to sedenie, ale Veronika už to vie vopred. Niekedy to vie vopred jeden deň vopred, niekedy to vie vtedy, keď sa už potom napojí, akože napríklad hodinku pred tým sedením. Tak ona už podľa toho si aj chystá tie veci, napríklad tie čakry, že ona presne vie, ktoré čakry má ten klient zablokované. Tak ona si podľa toho dá proste, že tie kamienky na tie čakry. Používa bylinky, častokrát hlavne, keď robí teraz očisty. Začala robiť také očisty s bylinkami, ale to robí len, keď to je proste, že niekto, že osobne. Mne to robila, takisto mi robila akože naprávanie čakier, že mi vyľaďovala a spravila mi vlastne tú očistu s bylinkami. To bolo brutálne inak. To po celom tele úplne, že mi vyrovnávala tie čakry, vybalancovávala a s tými bylinkami robilo, to trvalo tiež asi hodinu, tak to bolo úžasné. To som ale inak naposledy snou mi robila, asi pred, keď to bolo pred 3 týždňami, myslím. To bolo akože pekné sedenie. Tak má toho strašne veľa, čo robí, ja vám len niektoré veci priblížim. Ako vie Veronika napríklad, že čo daný klient má? Pretože opäť opakujem. Ona nevie, či bude mať chlapa, babu, kamaráta, či je to niekto úplne, že neznámy. Ona nevie, či bude mať sedenie, napríklad, že proste, že kto to bude. Nikdy nevie. Nikdy nevie vek, nikdy nevie meno klienta. Nikdy to nevie. Ja je to bukujem, či je to v Amerike, či cestujeme, či je to na Slovensku, je to úplne jedno. Nikdy to nevie. Ona to má tak, že proste sa len napojí na energiu. Ale čo je najzaujímavejšie na to, že napríklad, keď to vie niekedy aj jeden alebo dva dní vopred, tak to je najväčšia halus, lebo ona preberá veci od toho klienta. Čo to znamená? Niekedy dostane totálne migrénu, ale že brutál, že dva dní, že aké by ju fakt niekto úplne, že zo železného tyčou treskol po hlave. Veronika nemá migrény, áno, však ju poznám už dlho, žijeme spolu, tak ona nemá takéto stavy. Tak ja presne viem, keď ona má takéto správanie, že ktoré je úplne že mimo jej, že tak ako ona je normálne, že fyzická osoba, tak ja presne viem, že budem nejakého klienta, že čo toto zažíva. Dobre, že či je to tá migréna, alebo či je to také úplne že v hlave, že ten stav, že brutálny, emocionálny, áno, že emócie a že úplne také až depresívne, negatívne myšlenie. Ale ona už teraz vie, že keď som povedala, že ona preberá tie príznaky od tých ľudí, tak tým, že ona to vlastne zažije na sebe, aj keď je to napríklad na jeden deň, ale akože není to akože ľahké vôbec. Aj keď je to na jeden deň, tak potom ona, keď má toho klienta a povie to, okamžite sa je to stratí. Ja si myslím, že je to preto presne, že aby mala tú empatiu a aby ona pochopila, že ako sa cíti ten klient. Takže pre Veroniku to je jednoduché len opísať, že čo ona zažila napríklad deň pred tým sedením. A to veľa ľudí, akože čo má klientov, tak častokrát mávajú takéto fakt, že stavy emocionálne, alebo depresívne, alebo majú negatívne myšlienky. Včera bol taký deň, áno, ale som to presne vedela, že normálne od rána, jak stala, ja som sa len na ňu pozrela a ja, že preboha, že to som sa asi zvedáva, že koho bude mať. To bolo strašné niečo, akože ja si ani neviem predstaviť niekedy, že ľudia, niektorí naozaj majú takéto silné emócie a takéto úplne depresívne myšlienky aj správanie. Akože poviem vám úprimne, že som rada, že som taká, aká som, lebo ja si neviem predstaviť, že každý deň by som žila, ani Veronika, my sme sa o tom potom rozprávali, lebo dneska bola úplne že v pohode, áno. Ale bolo to presne kvôli jej klientke, ktorú mala. Že my sme sa o tom bavili, ona povedala, že niekedy je normálne, že to je, že ten dar je nádherný, ktorý má a tým, že pomáha ľuďom, ale to, že ona musí zažívať, že tieto veci predtým, že to je strašné. Je akože, predstavte, že ona mi potom povedala na konci dňa, že normálne, že pre ňu to bol ako keby taký zmárnený deň. Ona by radšej bola, aby ten deň ani neexistoval. Viete si to predstaviť? A potom mi hovorila, že ona to totálne chápe, že keď niektorí ľudia fakt, že si chcú dať len tabletky, len aby zaspali a priali si, že sa už sa nikdy nezobudia, alebo že aby proste, že len prespali väčšinou dňa, aby nemuseli vôbec že vnímať realitu, lebo sa necítia dobre. Bolo akože husté včera, to vám poviem. Ale má takéto akože stavy stále, áno. Niekedy to samozrejme, keď niektorí ľudia majú, že nemajú takéto ťažké emócie a že to je len niečo ľahké, že majú napríklad niečo zablokované, alebo potrebujú troška len také, že nakopnutie. Tak to sú samozrejme jednoduché prípady. Ale toto je podľa mňa také najzaujímavejšie, že čo ona prežíva.
A vlastne na základe toho, čo si ona prežila, tak ona vie povedať tomu danému človeku, že takto, takto, takto sa cítiš, takto, takto, takto. A tí ľudia, že áno, áno, že presne, presne toto prežívam, alebo presne takto sa cítim. Ale bez toho, aby to prežila, tak ono sa to dá opísať, ale tá emócia by nebola taká, že nebolo by to až také autentické. Iveta píše, že není to ľahké, není to ľahké vôbec. Ale no dobre, není to ľahké pre Veroniku, ale není to ľahké ani pre mňa. Lebo keď má také náladičky, jak mala včera, tak to je akože konečná. Akože mne to tiež není príjemné, pretože vy viete, že každý deň ja manifestujem, ja sa snažím mať úplne čo najvyššiu vibráciu, ja si myslím, že som pozitívny človek a keď som není, tak sa snažím robiť všetko pre to, aby som bola, že proste ja si stále udržujem tú vibráciu vysokú a ešte vyššiu. A čím som staršia, alebo teraz proste, že v akom som stave, tak ešte viac som citlivá na to proste, že v akom som prostredí, aké ľudia sú okolo mňa, čo si púšťam pre seba a tak ďalej. Takže ona, keď toto prebere niekedy od klienta, ako mala včera, a bolo to od rána, tak to bolo strašné. Normálne, že sa zobrala, som odišla. Takže ako na to prišla, že má takú schopnosť? Prečítaj si jej najnovšiu, už není nová. Veronikina knižka Wow, som jasnovidka, ktorá bola bestsellerom na Slovensku. Túto knižku môžete kúpiť na mojom e-shope italosangeles.com alebo potom ju máte vo všetkých knihkupectvách Pantarej a Martinus po Slovensku. Si ju pozrite. Ale ako na to prišla, tak prišla na to na moje narodeniny. Sme boli na Galapágoch. Ak viete, kde to je, to pri Ekvádore. Boli na narodeninách a tam sa to stalo na večeri. Takže ten príbeh je, toto inak v tejto knižke opisuje veľmi vtipným spôsobom, že ako je prepukli tie jasnovidecké schopnosti a že aké to bolo na začiatku, lebo viete si predstaviť, že to bolo akože, to bolo normálne, že jak takto, jak výchrica, áno? A ona ani nevedela, že ako to proste s tým narábať, lebo bolo to niečo nové. Predstavte si, že vy sa ráno zobudíte a ste jasnovidec a ste médium a zrazu viete komunikovať so zosnulými, zrazu cítite energie, zrazu vidíte budúcnosť, zrazu viete odpovedať na otázky ľuďom, o ktorých nič neviete, áno? Tak akože ja tiež by som bola taká, že preboha, že to čo je. Takže v tejto knihe, wow, som jasnovidka, ktorá bola bestseller na Slovensku, stále v predaji samozrejme. Stále dotlačame nové, lebo máte o to záujem. Ja vám môžem z toho len niečo prečítať. Dobre, že o čom je knižka? Takže v tejto vtipnej knihe nás autorka a samozvaná spirituálna komička berie na svoju skutočnú cestu o tom, ako získala svoje jasnovidecké schopnosti. Je drzá, nekladie si servítku pred ústa a je úplne otvorená o svojich pocitoch v tejto spirituálnej ríši, ktorej hovorí domov. Tí, čo poznáte Veroniku, tak Veronika to, čo na jazyku. Či ak sa to povie, že to, čo namyslí, to aj na jazyku. Dobre? To je akože bez servitky, presne. V tejto zbierke príbehov s nami zdieľa detaily niektorých svojich najpamätnejších momentov, zatiaľ, čo odhaluje svoju zraniteľnosť, verejné poníženie a svoj kritický pohľad. Tak to bolo to, že napríklad na začiatku, keď je to prepuklo, tak veľa ľudí sa z toho smialo, áno? Ale ja sa vždy potom tak smejem, že kto sa smeje naposledy, lebo tí ľudia, čo sa smiali, tak nakoniec aj tak u nej skončili. Táto kniha, ktorú si sama editovala, zahŕňa pravdivé momenty a udalosti, ktorými vás zabaví a odpáli vašu myseľ. Táto knižka je veľmi vtipným spôsobom napísaná, lebo Veronika si sama z toho musela robiť srandu, áno? Ona, že prebáva, to nie je normálne, proste, že ja sa zobudím jeden deň a som jasnovidka. Ale zase na druhú stranu, keď si spomeniem, tak nebolo to zase až tak zlodná na deň, aj keď inak to tak bolo. Keď to prepuklo, tak to bolo, že bum, a už to išlo. Ale predtým mala veľmi dobrú intuíciu. Ja som si tak vždy myslela, že čo, a vieš, ona je nejaká, že je strašne prísna. Ja som to tak volala, že Veronika je strašne prísna, keď napríklad sa nechcela s niekým baviť, alebo vedela odhadnúť situáciu a tak ďalej. Ale bolo to len kvôli tomu, že ona bola jasnovidka, len ona to nevedela. Tak ona sa ale podľa toho riadila, potom až ten jeden deň, keď to prepuklo. Má tu veľa príbehov, takže je tu napríklad, hovorím, že kedy je to prepuklo, ako to prepuklo, čo sa odohrávalo, že aké to mala. A potom tu opisuje jednotlivé, má tu také časti, aha, že sú tu jednotlivé časti a jednotlivé sedenia s klientami, tak na začiatku, že ktoré mala. Veľmi vtipne napísané, že napríklad, že čo robila, alebo čo je prepuklo, lebo na začiatku je to prepuklo tak, že bola len jasnovidka, začala hovoriť veci, ale akože brutál. Potom sa jej dalo to, že bola médium, že sa vedela už potom napojiť na tých zosnulých, alebo že s ňou začali komunikovať. A postupne ona takto dostávala proste, že tento dar a stále sa jej to rozvíjalo. Napríklad včera mala, to sa volá, že keď máte, že napríklad, lebo ona, keď robí tieto sedenia, tak používa pri tom zmysly, či to je sluch, či to je vôňa, či vidí, áno, a tak ďalej, že ona používa všetky zmysly, či sú to chute, že ona pri tom používa takisto všetky zmysly. A včera to mala brutálne. Že normálne ona bola jak, ja neviem, že pouličný pes, že ona všetko cítila normálne, že na 4 kilometre a všetko počula, ešte hádam aj, ja neviem, o 40 domov, akože odtiaľ to doma, že počula veci.
A ja som sa rehotala, lebo Veronika je hluchá na jedno ucho a všetko počula. A tak isto, ona isto čuch má poškodený, aj ucho mala poškodené. To má ešte akože keď bola mladšia. No a včera akože úplne, že brutálne všetko cítila, všetko voňala, všetko počula, tak niekedy sa na tom rehoceme, že jak je to dobré, že je jasnovidka, lebo že vďaka tomu sa jej vrátil aj ten čuch a vrátil sa jej aj ten sluch. Tak toto je jedna z vecí napríklad, že ktoré má, že všetko je dopomáha, keď robíte jasnovidecké a liečivé sedenia, tak ona používa samozrejme všetky zmysly pri tom. Ak sa chcete spraviť takéto sedenie s Veronikou, to môže byť čokoľvek. Veľa ľudí tu tak isto máme, lebo veľa ľudí je inak aj, čo mala klientov, tak mali sme už pár takých, že čo normálne vedia aj vykladať sny, to znamená, že áno, máte jasné vedecké schopnosti. Veľa máme aj takých presne, že vedia komunikovať s mŕtvými, alebo že to vidia, normálne, že duchov a tak ďalej. Veľa takýchto ľudí máme a samozrejme, že si môžete spraviť sedenie s Veronikou, lebo aspoň vám sa môže spýtať na to a vám môžu pomôcť, že dobre, že čo máte robiť, alebo ako si rozvinúť ten dar, či to vôbec chcete rozvinúť a tak ďalej. Dominika sa pýta, čo ak sama neviem, čo chcem vedieť, čo ma trápi, keď človek má veľa vnútorných blokov alebo strachu a podobne, ona nás sama naladí. Čo ak sama neviem, čo chcem vedieť? Že ak máš veľa blokov, tak no ak máš nejaké bloky, tak samozrejme, že to by ti povedala. Tak to by ti presne povedala a by ti povedala, že čo to spôsobilo a by ti povedala, že ako si môžeš ty dopomôcť k tomu, aby si to odstránila. To som tu hovorila troška na začiatku. Dominika, neplánovala si niekedy napísať knihu Manifestácia pre dospelých? Už sa na tom pracuje. Presne tak, uvidíš. Mám pre vás nachystané super veci. Máte sa na čo tešiť. Ale ja si to dávam tak postupne, že musím sa tým projektom venovať troška postupne. Viete, že mám napríklad svoju kávičku Ita Coffee. Vyskúšali ste ju mimochodom? 1,0, 2,0 a včera som práve spravila ďalšiu. Je to 3,0. Je úžasná, bude to 100% arabika, ale veľmi jemná. Lebo viete, ja viem, že niektorí ľudia si myslia, že arabika je kyselá, nie dobrá. Ale je to brazilská káva, je úplne úžasná. Potom viete, že máme tieto nádherné detské knihy s Veronikou. Toto bol projekt, ktorý je dokončený. Najviac je, čo ma teraz baví robiť, a to viete, že čo ma teraz sledujete tie posledné roky, tak to sú presné manifestácie, keď vám hovorím, alebo učím vás, že ako si pritiahnuť do života veci, ako pozitívne myslieť, alebo čo robiť preto, aby ste mali vyššiu vibráciu, ako si proste dopomôcť k tomu, aby ste mali lepší život. Toto ma teraz baví zo všetkou najviacej. Samozrejme, že to je stále, to je moja životná láska, ale veľmi, veľmi ma baví robiť takéto, proste, že tieto veci, že keď vám môžem dopomôcť k niečomu. A teraz je to tak super, že s Veronikou to môžeme aj robiť spolu. Sice ja nemám tento dar, teda čo má Veronika, alebo že neviem robiť to, čo robí ona, ale som stále pri tom a dopomáham proste, že k určitým veciam. Nadia píše obie knihy od Veroničky s čtou jedným dechem. Díky, tak máš obi dve? To viete, wow, som jasnovidka, táto je veľmi vtipná, potom aj ešte Môj život, môj príbeh, tá bola bestseller, že brutálny na Slovensku pred 2 rokmi. Ešte stále je v predaji inak. Všetky knižky kúpite, aj túto, si inak prečítajte, je veľmi vtipná. Máte to prečítanie za pár hodín. Je taká tenšia, aj super. Vieš, taká knižka dáte do kabelky alebo na vlak, keď pôjdete na dovolenku niekam, si zoberte, perfektne sa to číta. Tak v tejto knižke to takým jednoduchým, akože vtipným spôsobom. Ale je to zaujímavé. Teraz inak píše ďalšiu a tá ďalšia knižka, ktorú robí Veronika, tak to je presné o tým, že vlastne ona má tie spirituálne zvieratá, ktoré prinášajú správu pre klientov, tak presne o tom má píše teraz knihu, o tých spirituálnych zvieratách. To som vám nejaká nepovedala, že ešte ďalšie, čo jej dopomáham, tak sú spirituálne zvieratá, že ona napríklad ide na prechádzku a niečo vbehne napríklad do cesty, ale není to vždy, akože ona vie rozoznať, že či je to znamenie alebo není, lebo je to povedia, že pozri sa na toto, toto je pre tvojho klienta, že odfoď si to. Tak napríklad Veronika, dneska sme išli a na zemi bola osa a sa zastavila, vyťahla si telefón a si to odfotila, lebo jej povedali, odfot si toto, lebo to ti pomôže dať tú správu klientovi. A potom, ako to ona robí, že presne vďaka tomu spirituálnemu zvieraťu, to môže byť inak čokoľvek. Môže to byť chrobák, môže to byť pes, to je jedno, áno? Ja vám poviem napríklad, aké som ja mala. Tak vďaka tomu ona dostane správy pre toho klienta a je to normálne, že ak ryť na šerbel. Že proste nás to pripraví, lebo tú správu je donesie to spirituálne zviera. No a potom, keď robí to sedenie, to je to, čo si ona napíše, ona má niekedy napísané 3 strany pre klienta, alebo 2, že od toho spirituálneho zvieraťa, potom si dáte pierka, toto má všetko spolu, toto sa teraz bavím, pol hodinku pred tým, ako má sedenie. Tak nachystá si pierka, má napísanú správu, to robí hodinu pred sedením, napíše si správu, úplne že v kľude, keď je, od toho spirituálneho zvieraťa a potom dopomáhajú tomu pierka a už počas toho sedenia, keď to robí, tak sa pýta vyššie moci,
Alebo keď prídu tí zosnulí na to sedenie, tak tí jej potom odovzdávajú správu pre daného klienta. Takže on je to kombinácia viacerých vecí, že aby vám dala čo najlepší, čo najvystižnejší a čo akože najlepší výklad, aby vám to proste pomohlo. Wow, som jasnovidka. Je to na mojom e-shope Ita Los Angeles. A keď ju kúpite na mojom e-shope, tak ja poviem Veronike, aby vám podpísala. Takže všetci ju môžete mať s podpisom priamo od Veroniky. A takisto, keď si ľudia objednávajú veci z mojho e-shopu, ešte raz opakujem, italosangeles.com, ten e-shop som vám preložila aj do slovenčiny, tak každý, kto si objednáva, tak môže to mať podpísané od nás, od Veroniky aj odo mňa. Automaticky, keď si ju objednáte, tak poviem Veronike, nech vám to podpíše tú knihu, že môžete mať jej autogram, ale takisto my, keď posielame objednávky takto priamo cez nás e-shop, tak Veronika požehnáva tie objednávky. Tak by ste si určite všimli, že aj keď mám hlavné manifestačné zápisníky, tak Veronika vždy, keď to proste, že sa to ide posielať, tak Veronika spraví blessings, spraví na to požehnanie, na tieto zápisníky, že máte tam ešte tak extra špeciálne niečo k tomu. A je to úžasné samozrejme, lebo vy viete, že sila zámeru a sila myšlienok a sila modlitby je silná. Takže toto je vždy, keď je to z nášho e-shopu italosangeles.com, akúkoľvek, väčšinou hovorím, že tie knihy, alebo aj tie detské knihy, alebo Wow som jasnovidka, alebo môj manifestačný zápisník, tak všetko vám podpisujeme s Veronikou, pretože je to priamo od nás, áno, vám to podpisujeme a Veronika to potom ešte požehnáva, čo je krásne, aj zo šalviou, aj to čistí a tak ďalej. Iveta, takže chápu dobre, že vaše sedenie sú v angličtine, tak to sedenie tým, že Veronika rozpráva iba po anglicky a španielsky plynule, tak takto vie robiť tie sedenia, že buď v angličtine alebo po španielsky a keď je to po anglicky, tak ja to prekladám do slovenčiny. Preto hovorím, že väčšinou tie sedenia stále robíme spolu, tým, že ja jej pomáham s tým prekladom. Lebo väčšinou má veľa ľudí, čo nehovoria po anglicky, tak ja to vždy prekladám. Ktokoľvek si môžete spraviť s tým sedenie. Stačí, keď mi napíšete správu, kľudne aj sem na Facebook, alebo to je jedno kde, ma skontaktujete, poviete, že chcete liečivé sedenie s Veronikou a ja vám pošlem k tomu informáciu. Trvá to zhruba hodinu, ja to prekladám do slovenčiny, robí to online alebo osobne, takže je úplne jedno, kde sme. Na svete tie sedenia ona robí každý deň online. Je to úplne jedno, pretože tým, že ona sa napojí na energiu, tak vlastne povie vám to, čo má byť povedané. Ona vám len pretransporováva tie správy od vyššej moci. Len niektorí ľudia to preferujú osobné, lebo majú radi, keď sa ich dotýka. Alebo viete, že to, je to troška také asi osobnejšie, áno. Ale tým, že nemá každý tú možnosť sa stretnúť s Veronikou, áno, alebo robiť to osobne, tak ľudia si to dávajú online. A je to oveľa rýchlejšie mimochodom inak. Čo sa týka nášho času, samozrejme. Lejka, že fúha, ty máš výdrž rozprávať, prekladať, tetovať, organizovať. Ako to zvládaš, prosím ťa? Však ja mám ADHD, to je v pohode. Ale baví ma tetovanie, baví ma, keď robíme tieto liečiteľské sedenia, lebo nádhera na tom je, že každé to jedno sedenie je úplne iné. Proste, že to neexistuje, že je ten istý človek a že Veronika povie to isté pre každého. To neexistuje, lebo niekedy je to viac ako terapia. Že niekedy sa len rozpráva, niekedy ani nemusí mať, že správu ani nič podobné, niekedy je to ako terapia. Niekedy je to len mediumship, to znamená, že sa len napojí, že niekto zosnulý príde a celé to sedenie ten zosnulý rozpráva a hovorí proste, áno, že tie správy, že pre vás. Niekedy to je také, že len čistenie, áno, že odburáva bloky, čistí, robí čakry a tak ďalej. Že, a preto je toto nádherné a zaujímavé pre mňa, že to sedenie je vždy iné. Keby to bolo, že stále každý deň rovnaké, tak by ma to ani by sa to neprekladalo. Dobre, takže tie veci, to je veľmi dôležité v živote robiť, čo vás baví. Kebyže nerobím, ja neviem, ja si neviem fakt predstaviť, že by som chodila do roboty, ja neviem, že od 8 do 5. Neviem si to ani predstaviť, vám poviem úprimne, ale mala som to šťastie v živote, že vlastne ja som nikdy nič okrem tetovania nerobila, nikdy nič. Že ja som proste začala tetovať a bolo vybavené prvýkrát, keď som to vyskúšala, áno, po škole. Nikdy som nič nerobila, okrem toho, že som sa venovala svojmu umeniu. A je to úžasný pocit a neviem si ani predstaviť, že by som proste že robila, že buď pre niekoho, to je ďalšia vec, že ja nedokážem robiť pre druhých ľudí, že buď pre niekoho a už vôbec nie, že by som mala nejaké časové obmedzenie, lebo na tom je to krásne, že mám tú slobodu robiť si, čo chcem. A v poslednej dobe, čo bolo pre mňa dosť taký akože ťažký proces, bol presne, keď som si začala uvedomovať, že ma neskutočne proste, že baví robiť tieto manifestácie pre vás, dobré videá, áno. Nevedela som ani rozprávať pre 4 rokmi poriadne, to neviem ešte ani teraz poriadne, ale akože lepšie ako predtým som sa nevedela ani vyjadrovať.
tak keď som začala robiť tie manifestácie a vysvetľovať, ale učiť vás, že ako sa to robí, tak som si všimla, že ma to neskutočne proste uspokojuje, že ten pocit, ktorý mi to dávalo. A to bolo na tom pre mňa také, že skoro normálne, tak keby som mala nejakú, ja neviem, že aféru s tým tetovaním, že ako keby som sa lúčila, alebo že ja neviem, ako keby som sa rozišla skoro, že s tetovaním mi to tak prišlo. Ale to bolo akože dosť ťažké inak ten proces. Ale zase teraz som asi v takom štádiu, že to tak vybalancovávam, že vždy sa venujem proste že nejakej tej aktivite, lebo samozrejme, že naraz sa to všetko nedá, ale určite akože vidím rozdiel, že keď som dávala do tetovania 100%, nie že 100, ale 1000, a teraz keď viac práve, že robím tieto liečiteľské sedenia s Veronikou, alebo keď sa viac venujem tým videám pre vás ohľadom tej manifestácie, ale proste, že niečo, čo vám pomôže. Ďakujem vám veľmi pekne všetci, ktorí ste sa pýtali. Opäť vám pripomínam, každý, kto si objedná teraz knižky priamo z môjho e-shopu, všetkých budete mať podpísané, alebo akýkoľvek produkt. Mám tam šiltovky, samolepky, odznáčiky, tie sú nejak veľmi populárne. Mám tam Just Love merch, ten si pozrite, sú tam aj trička. Mám tam šiltovky Just Love, tie sú akože veľmi populárne, najviac predávané. Tak čokoľvek si objednáte, ku každej objednávke mám tam extra darček. Ako to robím vždy, keď sme tu live. Majte sa krásne všetci. Ahojte, krásny večer.